Čaute priateľe, ja pozdravím vás z prírody. Dnes som na celodennej túre a čo sa týka jedla, vyhradil som si dnes trochu viac času aj na prestávku, ktorú práve robím na mieste, ktoré som náhodne objavil. Je to nejaké táborisko na konci lesa pri poliach. No a povedal som si, že minimálne tento stôl a táto lavička už pripravená mi prídu vhod, aby som si pripravil jedlo, na ktoré sa už dlhšie teším. Vyžaduje si to trochu času, aby som si to pripravil, ale verím, že výsledok ma o to viac bude tešiť a takáto prestávka na jemný bushcraft mi padne veľmi dobre. Bavil som si so sebou pár vecí, ako sú plynový varič a zo pár zemiakov, jednu konzervu prázdnu od ananasu, aby som si vedel vyrobiť taký mechanizmus, ktorý mi vyrobí špirály zo zemiakov. Určite to mnohí z vás budete poznať, ja to poznám z kúpaliska v Maďarsku, myslím, že som to naposledy videl. Čiže hlavne na čo sa chcem s vami tu dnes pozrieť je výroba toho mechanizmu. Verím, že sa mi to podarí vyrobiť do 20 minút, povedzme. Švajčiarsky nôž a prázdna konzerva. To je všetko, čo nám bude trebať, ostatné, ako je drevo, si požičame z prírody. Z neďalekých krikov som si odrezal takéto dva hrubšie konariky a jeden takýto tenší. Teraz chcem tento horný plech trošku viac vybiť do hora v strede. A tak si priložím do stredu jednu z tých konarikov. A trošku to tu obuchám. Zároveň aj vyrovnám tieto vlnky, ktoré sú tu. V strede si teraz spravím dierku, ktorá bude mať priemer cirka centimeter. Druhú kľudne menšiu dierku si spravíme na okraj. Teraz čo najjemnejšie odrežem plech, ktorý sa nachádza medzi tými dierami. To spravím najjednoduchšie tak, že si podložím pod to miesto konárik. A takto si to tu vybijem. Máme tu teraz takú medzeru a tu si trošku otvoríme na, povedzme, 3-4 mm. Trošku to rozťahnem. Ideme na druhú stranu. Tu potrebujeme takýto mechanizmus, aby sa nám toto drievko zašprajcovalo do plechovky. Takže si vyberiem pílku a odrežem tento konarik presne na šírku. Teraz si z toho spravíme takú doštičku, čiže odrežem tu na tieto kraje. Okraje si vlastne trošku zaoblím, aby sa nám palička vošla presne sem, do toho vonkajšieho okruhu. Teraz si s pílkou zarežem tu na takú drážku, tak trošku do oblého tvaru. Aj z jednej, aj z druhej strany.
Máme tu teraz taký zárez, to isté spravíme aj na druhej strane. Do tých zárezov to vlastne teraz vložím, trošku si rozťahnem plechovku a viem s tým takto manipulovať, zároveň to je pevné. To je to, čo nám treba. Teraz si v strede naznačím dieru. Pre istotu si to vyberiem, aby som niečo neohol. Tak a prehlbím si ju ešte s pílkou. Teraz potrebujem tento konárik tak stenčiť, aby sa mi vošiel tu do tej diery. Sem nakoniec si ešte spravím taký malý bezpečnostný dzindzik. Opäť s týmto špicom si sem spravím do stredu takú širokú dierku, aby sa vošla do nej palička. Čiže v strede máme dieru a tu si teraz idem spraviť takú vidlicu. Tak toto nakoniec vyzerá. Máme hotovo, teraz si idem ešte spraviť nejaké 4 takéto paličky, aby som na nich vedel napichovať zemiak. Ale ten základ je týmto hotový. Paličky mám pripravené a ideme na to. Do zemiaku si spravím dierku. Teraz si ho napichneme na tú hlavnú paličku. Teraz to prepcháme cez túto dieru. Sunieme do spodnej. A točíme.
Teraz uvoľníme to spodné drievko. Napichnem do pripravenej paličky. A porozťahujem. A máme hotovú špirálu. Trochu soli, trochu pepru. Cepana. Fajne to chrumka. Vynikajúce. Stalo to za to. Každá jedna sekunda stala za to. Priatelia, tento Bushcraftový projekt ma veľmi, veľmi bavil. Celé to vyrábanie a tá odmena na konci fantastické. Tá celá už tak výborná chuť je umocnená tým prostredím a tým celým procesom. Dúfam, že sa vám video páčilo, mňa to veľmi bavilo. A viem si predstaviť, že takéto niečo si niektorí z vás spravia. Rezume je, keď som to zvládol ja, zvládne to každý. Priatelia, ostaňte zdraví a vidíme sa na budúce. Ja si to idem v kľude dojesť a mážem domov. Čaute.